Nedávne významné výročie prijatia Martinskej deklarácie si okrem mnohých iných pripomínala aj Slovenská národná knižnica. Deň po celonárodných oslavách sa v Literárnom múzeu konala slávnostná akadémia. Podsta Martinskej deklarácii, tak znie názov slávnostného programu, ktorým sa všetci prítomní aj prostredníctvom mnohých spomienok priamých účastníkov vrátili späť do dňa, ktorý bol kľúčový pre všetkých Slovákov. O deklarácii Slovenského národa i o vzniku Československej republiky sa v uplynulých dňoch, týždňoch a mesiacoch povedalo a napísalo už tak na všetko. Preto ambíciou tohto podujatia nie je túto masu informácií obširiť, ale si tieto dejiny umeleckou a slávnostnou formou pripomenúť, a to za použitia unikátnych, autentických dobových dokumentov, ktorými disponuje Slovenská národná knižnica. Prečítané tak bolo originálne presné znenie Martinskej deklarácie, ale aj úryvky z denníkov, spomienok či pamäti účastníkov jej prijatia, ktoré uchováva Literárny archív Slovenskej národnej knižnice. Ďalej bola na programe prednáška profesora Romana Holeca či živé hudobné vstupy z tvorby Mikuláša Schneidera Trnavského. Deklarácia slovenského národa. Zastupitelia všetkých slovenských politických strán zhromaždení dňa 30. októbra 1918 v Turčianskom Svetom Martine a organizovaní v Národnú radu slovenskej vetvy jednotného československého národa trvajú na zásade samourčovacieho práva národnej, prijatej celým svetom. Som veľmi rád, že práve dnes a práve tu na Martinskej pôde môžem ukončiť plejádu nekonečných, dlhých, únavných, ale súčasne aj veľmi pekných vystúpení a podujatí spojených so vznikom Československej republiky. Som rád, že tu vidím množstvo známych tvári, som rád, že sa tu cítim skutočne ako doma. A práve pred 100 rokmi, dňa 31. októbra 1918, presne v tomto čase, diskutovala časť členov novozvoleného výkonného výboru Slovenskej národnej rady v dome Matúša Dulu, kúsok odtiaľto, o tom, čo snáď mali nadhodiť deň predtým, keď prijímali pamätný dokument, ktorý vošiel do dejín ako deklarácia slovenského národa. Diskutovali o tom, aké postavenie majú mať Slováci a Slovensko v novom štáte. Martine, o 4. popoludní šiel som rovno do Tatry, kde sa odbývalo toto zhromaždenie. Tam plno našich ľudí, vynikajú postavy katolických kňazov, známe tváre našich evangelických kolegov, mnohí naši inteligenti zo všetkých strán. Za vojny u nás v Novom meste nad Váhom Maďari azda ešte väčšmi prenasledovali Slovákov ako Indie. Všade strieli na nás a pre každý najnevinnejší prejav slovenského cítenia a presvedčenia boli sme trestaní a prenasledovaní. Kým Bojktové mali okrem pevnej nádeje aj zaručené správy o sile nášho zahraničného odboja, k nám dochádzali len kusé chýry, ktorým sme väčšinou ani netrúfali. Súčasťou slávnostnej akadémie bola aj virtuálna výstava s názvom Telegram z Martina, ktorá priblížila vzťahy Čechov a Slovákov od konca 19. storočia.